Priatelia, máme za sebou Supernatural, až posledný večer, všetko úspešne je za nami. Za mnou sú vysmiatí, či predo mnou sú vysmiatí študenti, ktorí sa tešia z toho, že máme za sebou úplne posledný blok. To znamená, že piatok nové zámky, sobotu nové mesto a dnes Bratislava. Skutočne skvelé veci. Dnes to vyvrcholilo službou na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Fantastické, mne to pripomenulo časy 20 rokov dozadu, keď sme tu robili evangelizácie po revolúcii. Skutočne Boh sa oslavil. Aj v Novom meste bolo naozaj skvelé, takisto nové zámky. Len malý highlight, v nových zámkoch som slúžil bezdomovcovi na lavičke, ktorý mal za sebou 3 neúspešné pokusy o samovraždu. A bolo to pre neho ako skutočne silná vec. Slzy mu tiekli z očí a on vedel, že preto mi Boh nedovolil zomrieť, aby som dnes mohol zažiť to, čo som zažil. Takže vďaka vám za vaše modlitby a Kresťanské centrum, Boh robí nové veci v našich mestách a vôbec to nie je fráza. Teším sa na to s vami.